22. septembra slávime Deň ozbrojených síl Slovenskej republiky. Tento deň si pripomíname prvú bitku v moderných dejinách Slovákov. Tá sa odohrala v roku 1848 v rámci revolučných vojen v Uhorsku. Slováci tu bojovali vo svojom mene, pod svojou vlajkou, za svoje vlastné ciele. Ako sa zapojili do revolúcie, na koho stranu sa postavili a ako dopadla prvá, takzvaná septembrová výprava, sa dozvieš v tomto videu. Roky 1848 a 1849 sa zapísali do dejín ako obdobie veľkých revolučných otrasov, ktoré zasiahli takmer celú Európu. Revolúcie vypukli v rôznych krajinách. Korene nespokojnosti boli podobné. Ľudia bojovali za väčšie politické práva, zrušenie feudálnych povinností, národnú slobodu a sociálnu spravodlivosť. Zároveň však každá krajina čelila aj špecifickým výzvam, ktoré formovali jej revolučné hnutie. Zatiaľ čo u Talianov a Nemcov dominovala snaha o zjednotenie, vo Francúzsku sa do popredia dostávala túžba po politickej a spoločenskej rovnosti. Maďari sa snažili zrovnoprávniť Uhorsko vo vzťahu k Habsburskej monarchii, zrušiť feudálne povinnosti, zaviesť slobodu tlače a ďalšie výdobytky moderného sveta. Tieto snahy Maďarov však narazili na odpor nemaďarských národov žijúcich v Uhorsku. Chorváti, Slováci, Rumúni a Srbi vnímali maďarské požiadavky ako jednostranné a ohrozujúce ich vlastné práva. Kým Maďari bojovali za politickú samostatnosť od Viedne, zároveň odmietali uznať autonómiu a rovnoprávnosť ostatných národov v rámci Uhorska. Už pred rokom 1848 sa v Uhorsku formovalo hnutie, ktoré volalo po modernizácii a väčších právach. Jednou z vedúcich postav tohto hnutia bol Ľudovít Košut, politik a publicista, ktorý svojimi prejavmi a článkami zapálil ľud pre myšlienku slobody, ekonomických reforiem a národnej suverenity Uhorska. Keď v roku 1848 vypukla revolúcia vo Francúzsku, jej ozvena rýchlo dorazila aj do Habsburskej monarchie a tým aj do Uhorska. Viedenský dvor pod tlakom udalostí začal strácať kontrolu a to poskytovalo uhorským reformistom príležitosť konať. Kľúčovým momentom sa stal 15. marec, keď sa v Pešti zhromaždili mladí intelektuáli a revolucionári. Medzi nimi vynikal Alexander Petőfi, básnik s ohnivým prejavom, ktorý svojimi veršami a rečami burcoval davy. Na obrovskom peštianskom zhromaždení Petőfi predstavil program 12 bodov. Ten vošiel do dejín pod názvom Čo si žiada maďarský národ, ktorý zhrňal body ako slobodu tlače, zrušenie poddanstva, vytvorenie národnej vlády a rovnaké práva pre Uhorsko v rámci monarchie. Petőfiho slová a odvaha zhromaždených ľudí spustili revolučnú vlnu, ktorá donútila Viedeň ustúpiť. Zakrátko boli prijaté tzv. Marcové zákony, ktoré splnili mnohé z požiadaviek Maďarov, vrátane politickej autonómie a zrušenia niektorých feudálnych povinností. Napriek týmto úspechom sa však začali objavovať problémy. Nemaďarské národy v Uhorsku ako Chorváti, Slováci, Rumúni či Srbi vnímali tieto snahy ako hrozbu pre svoje vlastné práva. Hoci Maďari bojovali za slobodu od Viedne, zároveň odmietali uznať rovnoprávnosť ostatných národov v rámci Uhorska. Táto nerovnováha sa stala jednou z iskier, ktoré viedli k ďalším konfliktom. Po prijatí marcových zákonov sa mohlo zdať, že revolučné požiadavky Maďarov dosiahli úspech. Bola ustanovená prvá uhorská vláda na čele s grófom Ľudovítom Baťánim, ktorá mala riadiť krajinu nezávisle od Viedne. Ľudovít Košut sa stal ministrom financií. No čoskoro sa ukázalo, že medzi Viedňou a Pešťou stále existujú zásadné rozpory. Viedenský dvor len neochotne pristúpil na uhorskú autonómiu a už od začiatku hľadal spôsob, ako získať stratenú kontrolu. Situácia sa vyhrotila, keď sa uhorská vláda rozhodla vytvoriť národnú gardu a začala do nej verbovať obyvateľov krajiny, vrátane nemaďarských národov. To vyvolalo nespokojnosť najmä medzi Chorvátmi a Srbmi,
ktorí videli v týchto krokoch hrozbu. Slováci patrili pred revolúciou k politicky aj spoločensky marginalizovaným skupinám. Ako jeden z nemaďarských národov nemali uznané práva na svoj jazyk, kultúru ani politickú reprezentáciu. Napriek tomu sa medzi slovenskými intelektuálmi začali formovať myšlienky o národnom uvedomení a boji za svoje práva. Už v predrevolučných rokoch pôsobili v Uhorsku významné osobnosti ako Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža. Títo národovci sa snažili prebúdzať slovenské povedomie prostredníctvom literatúry, publicistiky a vzdelávania. Uzákonenie slovenského spisovného jazyka v roku 1843 bolo jedným z kľúčových krokov, ktorý mal zjednotiť Slovákov a posilniť ich kultúrnu identitu. Keď v marci 1848 vypukli revolučné nepokoje, slovenskí národovci reagovali najprv opatrne. Ich ciele sa v mnohom zhodovali s liberálnymi myšlienkami Ľudovíta Košúta a jeho stúpencov, no rozchádzali sa v otázke centralizovanej moci Uhorska pod výlučným vedením Maďarov. Slováci sa obávali, že niektoré maďarské reformy ešte viac ohrozia ich už aj tak slabé postavenie. Preto národovci začali vyvíjať aktivity, ktoré mali zabezpečiť práva Slovákov v rámci meniaceho sa Uhorska. 10. mája 1848 zorganizovali Štúrovci v Liptovskom Mikuláši zhromaždenie, na ktorom vyhlásili svoje vlastné požiadavky. Tento dokument, známy ako Žiadosti slovenského národa, obsahoval program politických a národných práv, vrátane uznania slovenčiny ako úradného jazyka, samosprávy pre Slovákov a zrovnoprávnenia všetkých národov v Uhorsku. Hoci tieto požiadavky neboli radikálne, Maďari ich odmietli ako nepriateľné. Z ich pohľadu ohrozovali celistvosť Uhorska. Nová vláda v Pešti na Štúra, Hurbana a Hodžu vydala zatýkač. Tí opustili krajinu a odcestovali do Prahy. Tu sa totiž konal prvý slovanský zjazd. Jedným z jeho cieľov bolo politicky zjednotiť Slovanov žijúcich v Habsburskej monarchii. Tento zjazd však prerušili udalosti júnového povstania, keď sa revolučná vlna dostala aj do Čiech. Štúr, Hurban aj Hodža sa po týchto udalostiach presunuli do Viedne. Odtiaľ sa vydali do Chorvátska, Srbska a dnešného Slovinska, aby získali finančnú a materiálnu pomoc pre organizáciu ozbrojeného povstania. Napokon totiž usúdili, že jediný spôsob, ako sa brániť pred Maďarmi, je spolupráca s panovníkom. Tá však mala svoju cenu. Slovenskí národovci museli akceptovať Habsburgovcov ako svojich spojencov a tým sa dostali do pozície, ktorá ich stavala proti liberálnemu smerovaniu uhorskej revolúcie. Cisársky dvor navyše otvorene slovenské snahy nepodporoval. Panovník a jeho poradcovia stále verili, že konflikt by sa mohol urovnať diplomaticky a nespokojné menšiny si nechával v zálohe. Medzi tým sa napätie medzi Uhorskom a Viedňou vystupňovalo. Cisársky dvor využil ako zámienku rastúce nepokoje v krajine a podporil chorvátskeho bána Jozefa Jelačiča, aby zasiahol vojensky. Jelačič, verný cisárovi, prekročil 11. septembra 1848 so svojím 40 až 50 tisícovým vojskom chorvátsko-uhorské hranice a začal postupovať smerom k Pešti. Tento krok mal rozdrviť maďarské revolučné hnutie a obnoviť moc Habsburgovcov nad Uhorskom. Tým v krajine začal otvorený konflikt. Na jednej strane stáli maďarskí revolucionári, na druhej strane cisárske armády, ktorým sa postupne pridávali menšiny. Uhorská vláda nezvládala nápor udalostí a v rovnaký deň sa rozpadla. Moci sa neskôr ujal tzv. Vlastibranný výbor v čele s Ľudovítom Košutom. Kým chorvátsky bán Jelačič postupoval na Pešť, Štúrovci sa vrátili do Viedne a založili prvú Slovenskú národnú radu ako hlavný politický orgán Slovákov. 8-členná rada pozostávala z 3 politických členov, 3 vojenských členov a 2 tajomníkov. Ako politickí členovia ju viedli Štúr, Hurban a Hodža. Vojenskými veliteľmi boli Bedřich Bloudek, František Zach a Bernard Janeček. Bohuž Nosák a Daniel Bórik získali funkciu tajomníkov. Slovenská národná rada vznikla za prítomnosti asi 400 Čechov, Moravanov, viedenských Nemcov a niekoľko desiatok Slovákov. Tí tvorili jadro vznikajúceho dobrovoľníckeho zboru, prvej slovenskej armády v moderných dejinách.
Slovenskí dobrovoľníci prešli z Viedne juhom Moravy až k uhorským hraniciam. Tu asi 200 dobrovoľníkov zbor opustilo. Buď pre nesúhlas s cieľmi výpravy, strachom pred vojenským životom, alebo z iných príčin. Zvyšok dobrovoľníkov zložil slávnostnú prísahu. Vodcovia rozdali pušky a strelivo a pod novou trikolórou spoločne prekročili hranice. Stalo sa tak 18. septembra 1848 neďaleko Vrboviec. Zbor postupoval smerom k Myjave a už po ceste sa k nemu pridávali ďalší dobrovoľníci. V tom čase Myjavu strážili cisárske vojská zložené prevažne z Talianov. Kvôli chaosu, ktorý revolučné udalosti spôsobili, nebolo vyjasnené podriadenie cisárskych vojsk na území Uhorska. Keď dobrovoľníci dorazili do mesta, nastala kuriózna situácia, pri ktorej nebolo jasné, či sú dve vojská priateľské alebo nie. Vyslanec dobrovoľníkov sa cisárskych vojakov opýtal, či sú podriadení Viedni alebo Pešti. Veliteľ jednotky odpovedal, že poslúcha rozkazy z Pešti. Dobrovoľníci potom prepadli kasárne, cisárskych vojakov odzbrojili a prepustili. Táto nekrvavá akcia však odhalila zásadný problém septembrovej výpravy. A to ten, že dobrovoľníci budú musieť čeliť nielen uhorským gardám, ale aj cisárskému vojsku. 19. septembra sa na Myjave konalo zhromaždenie, pri ktorom Hurban vypovedal poslušnosť uhorskej vláde. Vyzval ľud k podpore panovníka a k protimaďarskému boju. Mnohí účastníci zhromaždenia sa začali pridávať k dobrovoľníkom. Ich počet tak narastol na zhruba 3000 mužov. Zbor mal však len 1000 pušiek. Zvyšok mužov tak používalo ako zbrane len poľnohospodárske nástroje. 21. septembra sa jadro výpravy presunulo do Brezovej pod Bradlom. Ďalšieho dňa nad ránom narazili dobrovoľníci na cisárske vojsko prichádzajúce od Senice. Podľa pôvodného plánu malo ďalšie cisárske vojsko zaútočiť od Starej Turej a tretie od Vrbového. Armáda tak mala obklúčiť dobrovoľníkov z troch strán a zničiť ich. Plán však nevyšiel. Jazdci prichádzajúci od Senice prišli ako prví. Pokúšali sa prebiť do Brezovej, avšak bez podpory museli ustúpiť. Druhé cisárske vojsko prišlo na bojisko neskôr, ako sa očakávalo. Po tuhom boji museli tiež ustúpiť. Tretí útok od Vrbového skončil taktiež porážkou cisárskych jednotiek. Tu sa do bojov zapojila aj 110-členná uhorská garda, ktorá prišla cisárskym vojakom na pomoc. Neinformovaní o vývine na boisku padli do zajatia. Počas celého trvania bitky prichádzali dobrovoľníkom na pomoc muži z okolia. Podľa niektorých odhadov sa tak nakrátko veľkosť zboru zväčšila na 6000 mužov. Prvá bitka v moderných dejinách Slovákov tak skončila víťazstvom. 22. september je preto dňom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Po víťazstve dobrovoľníkov v bitke pri Brezovej pod Bradlom sa úrady začali obávať možného rozšírenia slovenského povstania. Preto začali posilňovať posádky vo Vrbovom a Senici. Okrem uhorských gárd posielali do miest aj cisárskú armádu, ktorá ešte stále poslúchala rozkazy uhorských úradov. Členovia Slovenskej národnej rady sa po Brezovej dostali do konfliktu. Nevedeli sa dohodnúť na ďalšom postupe. Napokon sa rozhodlo, že dobrovoľníci budú pochodovať na Senicu. 26. septembra sa slovenské vojsko priblížilo k mestu od severovýchodu. V Senici dobrovoľníci opustili ľudový spôsob boja. To sa však ukázalo ako chyba. Na krídlach bojujúci roľníci, ktorí boli slabo vyzbrojení, nevydržali sústredenú paľbu cisárskej armády a utiekli. Tým strhli aj zvyšok mužov, ktorí z boja ustúpili. Porážka pri Senici mala katastrofálne následky na morálku zboru. Mnohí dobrovoľníci ho opustili, medzi nimi aj sám Hodža. Slováci sa stiahli späť na Myjavu. Druhý deň po senickej porážke zaútočil zbor na Starú Turu. Tu totiž obsadili uhorské národné gardy a odmietla sa podriadiť Slovenskej národnej rade. V popoludňajších hodinách asi 3000 mužov zaútočilo na gardistov západne od obce. Početnejší dobrovoľníci sa chystali obklúčiť nepriateľa, ten však ustúpil medzi domy a zabarikádoval sa. Došlo tak k pouličnému boju, pri ktorom vyhorelo niekoľko budov. Dobrovoľníci navyše začali rabovať Starú Turu ako odvetu za to, že stála na strane gardistov. 28. sa dobrovoľníci vracali na Myjavu. Tu sa odohrala posledná bitka septembrovej výpravy. Pri poriadí sa zvyšky dobrovoľníkov 5 hodín bránili cisárskej armáde a uhorským gardám.
Napokon však začali ustupovať smerom na Moravu. Po prekročení hraníc Slovenská národná rada formálne rozpustila dobrovoľnícky zbor. Tým septembrová výprava prakticky skončila. Hlavnými príčinami neúspechu septembrovej dobrovoľníckej výpravy bola nejednoznačná až dvojtvárna politika Viedenského dvora. Tá bola na jednej strane v konflikte s Uhorskom, na druhej strane nepodporovala snahy slovenských národovcov, pretože v prípade urovnania sporu s Maďarmi neplánovala rozširovať práva menšín. Slováci boli navyše slabo vyzbrojení, bez zásobovania a bez výcviku. Kopaničiari zároveň nechceli podporovať asi 500-členné jadro zboru v pochodu do vzdialenejších oblastí. Aj napriek neúspechu mala výprava dôležitý význam. Slováci sa prvý raz vo svojich moderných dejinách chopili zbrane a bojovali za svoje národné práva. Septembrová výprava však akosi predstihla dobu. Revolúcia v Uhorsku sa ešte len rozbiehala a Slováci v nej ešte budú účinkovať. O tom si však povieme inokedy. Moju tvorbu môžeš podporiť okrem YouTube na Buy Me a Coffee. Diepis domu nájdeš aj na Facebooku, Instagrame a najnovšie aj na Spotify. Všetky dôležité linky a informácie nájdeš v popise tohto videa.